Dobrý deň, prajem. Moje meno je Vanda Hricová a som producentka producentov na Slovensku. Vymyslela som si zábavku na toto leto. Po dvoch rokoch intenzívnych rokovaní s americkou skupinou MTI, ktorá je vlastne držiteľom práv na všetky najväčšie svetové muzikály, sa mi podarilo presvedčiť ich, aby mi predali licenciu na tento fenomenálny muzikál za účelom jeho uvádzania na Slovensku v Bratislave. Minulý rok som oslovila režiséra pána Hrica, oslovila som choreografa Janka Ďurovčíka, vynikajúceho dirigenta Braňa Kostku, Janka Štrásera, ktorého si veľmi vážim a ktorý je podľa mňa najlepší prekladateľ textov na Slovensku, aby nám pomohol vlastne s týmto titulom, aby sa zapojil do tohto tvorivého tímu a zároveň aby sa zhostil aj dramaturgie celého diela. S týmto tímom sme vlastne niekoľko mesiacov pracovali na scenári, na prekladoch a samozrejme aj na návrhu obsadení, pretože role producentov sú veľmi výrazné, sú veľmi náročné, pretože sa jedná o veľmi náročný titul čo do hereckej stránky a zároveň aj do hudobnej a speváckej. Takže nebolo jednoduché urobiť obsadenie, nájsť hercov a presvedčiť ich, aby sa dali na to, aby obetovali celé leto 2008 na skúšanie tohto muzikálu. Ale napokon sa nám to podarilo, myslím si, že máme to najlepšie obsadenie z najlepšieho, najlepších hercov, aký sme si mohli želať. Máme Mariana Slováka, máme Mariana Labudu staršieho, ktorý nikdy v živote v muzikáli neúčinkoval a producenti budú jeho prvotinou muzikálovou, z čoho sa veľmi teším. Čongor Kašaj, Viktor Horian, Števo Skrúcaný po dlhej dobe znova na javisku, Roman Feder, z dievčat po veľmi medializovaných a veľmi náročných konkurzoch nám vypadli dve úžasné kočky, mladunké, ale vynikajúce, Eva Sakalová a Kristýna Farkašová. No a celý tento ansambel tu na nedaleko vo veľkej sále celé leto od nejakého 15. júna proste prežíva každým dňom a naštudováva predstavenie, ktoré má vypuknúť 19. a 20. septembra. Bude tá slávnostná premiéra tohto veľdiela a budeme ho celý rok uvádzať v Bratislavskom Istropolise. Producenti sú jeden z najväčších a myslím si najlepších muzikálov, aké boli kedy napísané. Takže som rada, že sa nám darí a verím tomu, že čoskoro s veľkou slávou odpremierujeme tento titul a všetci sa budete môcť prísť pozrieť, pretože celú sezónu, jednu divadelnú vlastne až do jary 2009 ho budeme hrať v Bratislavskom Istropolise. Takže neváhajte, môžete si kupovať lístky, či už cez ticketportál, alebo na www.producenti.sk, alebo priamo v pokladni Istropolisu. Tešíme sa na vás. Začína šaj, už začína šaj.